Filozofická fakulta Trnavskej univerzity privítala svojich budúcich študentov, ktorí si môžu prísť priamo k nám na fakultu a na univerzitu pozrieť, kde budú študovať, čo budú študovať, ako budú študovať, ale samozrejme môžu sa porozprávať aj s tými pedagógmi, ktorých budú o nejakých tých 10 mesiacov učiť a aj možno aj so svojimi potenciálnymi budúcimi spolužiakmi pokecať, vymeniť si informácie. Filozofickú fakultu tvorí niekoľko katedier. Katedra klasickej archeológie, katedra histórie, katedra filozofie, katedra sociológie, katedra psychológie. Zástupcovia jednotlivých katedier si pripravili niekoľko prednášok, ktoré uchádzačom priblížili možnosti štúdia na fakulte či uplatnenie na trhu práce. Často sa teda hovorí, že študenti filozofie alebo humanitných odborov nemajú uplatnenie, ale keď sme si pozerali ten priemer, je ich uplatnenie v rôznych tých oblastiach, či už verejného alebo kultúrneho života. Máme kolegov aj medzi hovorcami niektorých tých ministerstiev. Mnohí napríklad z katedry psychológie majú založené svoje vlastné ambulancie. Budúci študenti nám prezradili, prečo sa rozhodli študovať na vysokej škole. Ja už som odmala celá nejaký ten účel alebo niečo v živote, tak som sa rozhodla práve pre tú archeológiu, to ma zaujímalo. Na základe toho, že študujem na gymnáziu, čiže potrebujem vysokú školu? Pretože chcem ďalej študovať a chcem mať nejaký titul. Vlastne mňa od malička bavil dejepis, takže ja som mala nejak rozhodnuté, že čo vlastne budem študovať. Voľba vysokej školy je jednou z najväčších rozhodnutí študentov. Podobné akcie im pomáhajú tento výber uľahčiť. Bianka Lehocká, Mestská televízia Trnava.